Google dostáva v poslednej dobe ranu za ranou. Veľmi závažná súdna prehra, rast konkurenčnej AI, nariadenie sprístupnenia konkurenčných obchodov s aplikáciami v Google Play a hrozí aj rozdelenie spoločnosti Alphabet. Je toto dôvod byť opatrný pri investovaní do Google? Podľa mňa určite áno, preto sa na to v tomto videu pozrieme podrobnejšie. Predtým si dáme ešte veľmi rýchly update portfólia. Ako môžete vidieť, tak za dnešný deň sme hore 1,12%, čo je lepšie ako všetky indexy. No i napriek tomu sme dole od posledného videa nejakých $300-400 a to z toho dôvodu, že včera čínske akcie zaznamenali výrazný pokles. Mimo toho žiadne výrazné veci sa v portfóliu nediali a preto môžeme prejsť rovno na hlavnú tému tohto videa. Google ovláda 95% podiel na search trhu. Search je keď napíšete do Google hocičo a stlačíte tlačítko vyhľadať. Iste ste si všimli, že väčšinou prvé 3 výsledky sú sponzorované, čím Google zarába nemalé peniaze. Aby sme boli presní, v roku 2023 Google len z tohto biznisu zarobil viac ako $175 miliárd, čo pre porovnanie viac ako celé HDP Slovenskej republiky. Department of Justice, ktorého hlavná úloha je brániť záujmy amerických občanov a zabráňovať protiprávnemu jednaniu, za čo sa považuje aj nelegálny monopol, zobral Google k súdu, ktorý nakoniec Google prehral. Bol to obrovský prípad a prehra môže mať veľké dopady na budúcnosť spoločnosti. V poslednej dobe sa veľa píše o tom, že Google stráca svoju dominanciu na trhu kvôli 3 hlavným dôvodom: TikTok, AI a táto prehra na súde. K tomuto mám ešte celkom zaujímavý prípad zo života. V Španielsku na dovolenke sme sa ako skupinka zamýšľali, kde sa ideme najesť. Kamarátka vyťahla mobil a do TikTok vyhľadávania napísala Best Restaurants in Barcelona. A vtedy som sa tak zamyslel nad tým, že 2 roky dozadu by nikoho použiť TikTok na takýto účel ani len nenapadlo. A dneska Google takto stráca tu vlastne trafik takýmto štýlom. Toto bola len taká rýchla vsúka zo života, ale nasledujúcich pár bodov už sú priamo zo súdneho spisu. Google podnikol viaceré interné štúdie, v ktorých sa zistilo, že aj ak by znížili kvalitu svojho search engineu, nejako výrazne by to neovplyvnilo tržby. Čo je v podstate priamy dôkaz monopolu, pretože v zdravej konkurencii zmena kvality vedie k zníženiu používania služieb a prechodu ku konkurentom. Ďalšia štúdia zistila, že aj keď zvýšia ceny reklam o 5 až 15%, väčšina zákazníkov si túto zmenu nevšimne alebo predpokladá, že taká je aktuálne trhová cena. Google je teda schopný zvyšovať svoje ceny bez hociakej zaznamenateľnej strate na zákazníkoch. Vďaka tomu Google dokáže konzistentne zvyšovať svoje tržby z funkcie vyhľadávania. Vzhľadom na to, že tieto zvyšovania cien nebol schopný zatlačiť žiadny iný konkurent, tak to opäť poukazuje len na to, že Google je monopol, čo je problematické. Problematické sú aj zmluvy uzavreté s Appleom a Samsungom, vďaka čomu si Google udržuje dominanciu na trhu. V roku 2022 Google zaplatil Apple $20 miliárd za exkluzívne default nastavenie v Apple zariadeniach. Týmto chápte, že Google je predinštalovaným internet browserom všetkých nových Apple zariadeniach. V tejto dohode je zároveň aj uvedené, že Apple má zakázané nejak výrazne inovovať svoj search engine a inovovať Safari. Department of Justice si myslí, že najmä monopol na funkcii vyhľadávania v mobilných telefónoch môže za tieto veľké zvyšovania cien reklám Google. Ďalší argument proti Google je, že vyše 80% používateľov Microsoft Edge používa ako hlavný search engine Bing, čo je niečo podobné ako Google, len od Microsoftu. Čo dokazuje, že aj ostatné search enginy sú úspešné a konkurencieschopné, ak sú predinštalované v zariadeniach. Apple reagoval tak, že používatelia si môžu zmeniť v nastaveniach svoj predvolený prehľadač hocikedy, ale nechcú, pretože sú spokojní s tým Googlom. Aké budú následky? Google má rok na to, aby navrhol, ako sa tohto označenia monopolu zbaviť. Asi najviac pravdepodobné scenáre sú, že poprvé, Google zruší zmluvu s Appleom a Samsungom, čo bude aj pre Apple veľká rana, keďže táto zmluva v hodnote $20 miliárd reprezentuje približne 17% ich operatívneho zisku. Zrušenie tejto zmluvy umožní Apple spustiť vývoj svojho search engineu, čo v dlhodobom hľadisku iste Google pocíti aj na tržbách, ale aj na podiely na trhu. Druhý scénar môže byť, že sa Google rozdieli na viacero firiem. Napríklad, YouTube môže byť oddelený a stane sa samostatná firma.
Podobný prípad sa stal v roku 1982, kde sa spoločnosť AT&T pod tlakom zo strany protimonopolného úradu rozdelila na dve firmy. Jedna zameraná na vnútroštátne a druhá na medzištátne telefonáty, aby sa zbavila monopolného postavenia na trhu. Podľa mňa najviac možný scénar bude zrušenie zmluvy s Appleom, čo samozrejme zvýši konkurenciu minimálne zo strany Apple. Ak bude Safari predvolený browser pre nové Apple zariadenia, tak ako je to aktuálne v EÚ, tak Google iste stratí podiel na trhu. Ja napríklad používam Safari na všetkých mojich zariadeniach, lebo je to predinštalované a necítim nejaký zásadný rozdiel v kvalite a tým pádom nemám nejakú motiváciu to meniť. Plus, keď Apple bude vyvíjať svoj engine a celkovo proste aj Safari, tak časom aj tí náročnejší používatelia prejdú bez problémov na to Safari. Aby som to shrnul, prehra tohto súdu je veľká rána pre Google. Iste to ovplyvní rast v strednodobom hľadisku. V dlhodobom hľadisku veľká otázka bude, ako veľmi verní sú používatelia Google a ako konkurencieschopní sú iní konkurenti. Jednoznačne je to hrozba pre Google. Otázka bude, ako sa s tým Google vysporiada. Nepochybujem o tom, že Google cez túto prekážku prejde, ale je dosť možné, že tempo rastu sa spomalí. Aj to môže byť dôvod, prečo je Google v tejto chvíli najlacnejšia firma spomedzi veľkej sedmičky. Ako si myslíte, že to dopadne? Udrží si Google aj napriek tejto prekážke alfu najbližších 5 rokov? Ja si myslím, že Google je úžasný biznis, ktorý produkuje miliardy dolárov a najbližších minimálne 20 rokov v tom iste bude pokračovať. To však nemusí znamenať, že sa jedná o dobrú investíciu pri tejto cene. Ak sa nám video páčilo, zanechajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.